SMS a naše prvé rande. Prvý odkaz kytici a dúfam, že ho nájdeš, že mi za to stojí a že ich bude viacej. Cítim konečne po rokoch tú nesputanú nádej. Tancujem pri tebe, aj keď to vôbec neviem, no prísť do chvíle s tebou za nič na svete nesmiem. Veríš na príbehy, čo majú šťastné konce? Veríš na moje, ktoré ako tvoje točie? Klačím ti pri nohách a chcem počuť len jedno. Naozaj mám ísť do toho, tak sám seba premôž. Vedel som, že nebude to vôbec také ľahké. Odchádzam ku tebe, musím sa vrátiť naspäť. Vidím len prázdny stôl, nikde nevidím teba. Na stole papierik s nápisom prepáč. Ja tomu nechápem, skúšam ti zavolať, skúšam to dookola, no ty mi nezdvíhaš. Je to iba príbeh, nikdy už nepríde.